Iste ste vypoznali, že takou hlavnou myšlienkou, o ktorej by som dnes chcel hovoriť, je myšlienka strachu. Prečítali sme si v tom starozákonnom texte z knihy Súdcov, že Hospodin poslal svojho proroka, poslal, aby vinil Izraela, aby mu povedal, vtedy, keď Izraeliti hľadali Boha a hľadali proste tú jeho záchranu, tak Hospodin poslal proroka a povedal, kde urobili chybu. Proste, viete, mnohí majú veľmi ľahkú predstavu a takú lacnú predstavu o takej milosti Božej, ktorá pôsobí aj v našich životoch. Ale ja by som vám chcel povedať, že mnohokrát Pán Boh by dal riešenie do nášho života, dal by východisko z tých trápení, v ktorých sa ľudia nachádzajú, ale preto sa to nedeje, pretože nie je odstránená príčina. Neviem súhlasiť s ľuďmi, ani s pastormi alebo služobníkmi, ktorí hlava nehlava sa modlia za chorých a núdznych ľudí, bez toho, že by sa nepýtali Boha aj tých ľudí, že čo je príčina toho, prečo sa do toho stavu dostali. Samozrejme, keď niekto to prijal tak, dokonca niektorí mi povedali, ani Pán Ježiš sa nepýtal, tak ani oni sa nepýtajú. No lenže treba jednu vec vedieť, že je napísané, že preto sa Pán Ježiš nikoho nič nepýtal, lebo o každom všetko vedel. A my, služobníci, a preto tak reagoval a preto tak postupoval, pretože on mal úplne jasné, otvorené ich životy, tých ľudí, ku ktorým slúžil. To bola ako otvorená kniha, ako keď si na dlan niekto pozerá a videl veľmi jasne črty toho človeka a aj príčinu, prečo sa do toho dostal. A spomente si, ako pri tom porazenom, keď bol ten porazený, teda oslobodený a uzdravený, a takisto aj ten 38 rokov nemocný človek, keď ho potom Pán Ježiš stretol tam v tom chráme, tak mu povedal, že iď nehreš viac, aby sa ti nestalo niečo horšie. Rozumiete? Teda Pán Ježiš presne vedel, čo sa stalo predtým, nepotreboval sa ho pýtať a on vlastne riešil ten hlboký problém, skrytý problém tých ľudí. Ale my nemáme tak jasno, ako to mal Pán Ježiš, že o všetkom, o každom človeku všetko vieme. Naše zjavenie je dielčie, tak hovorí aj Pavel Apoštol, že len z časti poznávame, z časti nám je dané zjavenie a ešte aj k tomu zjaveniu niekedy je potrebné, aby ten človek sa vyjadril, aby otvoril svoje srdce a aby otvoril svoj život pred Bohom. A aby sme proste správni, aby sme boli dobrými a správnymi pracovníkmi na diele Pánovom, preto my musíme viac o tom človeku, ktorému slúžime, viac o ňom vedieť a to si vyžaduje čas. To si vyžaduje čas, aby sme si s tými ľuďmi vedeli sadnúť alebo kľaknúť, alebo stráviť čas, pýtať sa a uvádzať ich do pravdy, do svetla a aby opustili tmu, aby opustili blúdenie svoje a aby sa dostali do svetla, aby sa dostali do pravdy, aby sa dostali von na priestranstvo z toho ich sužovaného
svojho stavu a aby potom sa vedeli chrániť, aby neprišlo na nich niečo horšie, keď oni vlastne ani nevedeli, prečo sa do toho stavu dostali. Teda tá moja služba je väčšinou tak, že ja si s tými ľuďmi nájdem čas, samozrejme nie hockedy, nie, a dokonca ani nie s každým, kto si to zmyslí v hlave, ale tak, ako ma Duch Svätý v tom vedie, poslúcham vedenie a hlas Ducha Svätého a hľadám, aby som, keď už robím nejakú prácu a službu, aby tá služba a práca bola dôkladná, dôsledná a aby som toho človeka preniesol z otmy, previedol do toho predivného svetla, aby už viac nehrešil, aby sa nedostal do horšieho, keď sa Boh nad ním už zmiloval. No, toto je taký môj pohľad, že preto Pán Boh prvne priniesol to vyslobodenie tomuto izraelskému ľudu, ktorý kričal, lebo tam je napísané, že kričali synovia k Hospodinovi, kričali synovia o záchranu, tak Pán Boh im povedal, že čo je príčina, prečo sa oni do toho dostali. A to bolo prorocké slovo, to nebolo len, že nejaký človek tam si, ja neviem, vycúzal z prsta, že asi toto bolo, asi preto to ste sa dostali. Nie. A hovorí, povedal som vám, aby ste nemali strach, aby ste sa nebáli. Nebáli cudzích bohov, aby ste sa nebáli tých bohov Amorejov, Hevejov, Ferezejov a všetkých tých, vlastne tých pohanských národov, ktoré potom Hospodin vyhnal spred ich tvári, aby sa nebáli tých bohov. A výtka bola to, ale vy ste neposlúchli. Čo to znamená? Že ste zobrali spoločenstvo s týmito cudzími bohmi. A Pavel apoštol hovorí, že tí cudzí bohovia, to neboli bohovia, ale to boli padlí anieli, to boli démoni a to boli moci temna. A preto Pavel tiež povedal, že nemôžeme mať obecenstvo zároveň so živým Bohom a zároveň aj s mocami temna. Nemôžeme mať obecenstvo s našim spasiteľom a pánom Ježišom Kristom a takisto s nejakými astartami novodobými, nejakými novodobými cudzími bohmi, hej, ktorí dnes vládnu a týmto svetom. A dosť ich jasne môžeme vidieť proste v médiách, môžeme ich vidieť proste v tých rôznych reklamách a ja neviem čom všetkom, proste ako títo cudzí bohovia kradnú srdcia vlastne ľudí.